Beta tester. Roxy's Lunch. Bol to druh slabo osvetleného baru v štýle 50. rokov, ktorý bol pre mňa tak z polovice príliš elegantný. V skutočnom svete je to miesto, kam by som na predražné koktejly na afterparty Game Developers Conference mohol akurát tak vykašľať. Ale to bolo za starých čias, keď ešte existovalo štúdio na zaplatenie účtu. Našťastie pre mňa, tu, v rámci simulácie, peniaze neboli problém. Ale nebol to len prísľub opitosti, ktorý ma v tú noc viedol cez Roxy neonový vchod. Bolo to meno. Meno, na ktoré som neveriacky zízal zo znaje používateľov, kým som sem prišiel z druhého mesta. To nemôže byť on, pomyslel som si. Kedy ho to pekle pripojili? Ach, Ježiši Kriste. Tie slova mi unikli z úst. Trápnosť, ktorá nasledovala, sa nedala potlačiť. Jediné, čo som mohol urobiť, bolo odvrátiť pohľad na ebenovú podlahu z tvrdého dreva. Keď som sa spamätal, bol tam a sedel pri bare. Mávnutím ruky som odohnal svoj holografický displej. Priesvitné prekrytie používateľských mien, miest a poznámok sa zmenšilo a zmizlo v mojom periférnom videní. Čo zostalo, bol môj starý vedúci programátor, ktorý mal na sebe oblek s potlačou krávy a fedoru. Neslavne známy oblek s krávskou potlačou a fedorou vyzerajúc rovnako škaredo ako aj dráho. Nadával na barmana. Znova som sa cítil trápne. Ty skurvý syn, povedal som, keď som sa priblížil dosť blízko na to, aby ma bolo počuté šopranie ostatných. Otočil sa na barovej stoličke a premeral si ma za rubinovými leteckými okuliarmi. Prehnevne sa zamračil. Povedz mi, že v skutočnom živote nevyzeráš tak staro, povedal. V živote prichádza rýchlo, na druhej strane ty, ukázal som na celý jeho outfit, máš zrejme opäť 13 rokov. Usmial sa a natiahol sa, aby ma chytil za ruku. Podanie ruky sa rýchlo zmenilo na potlapkanie po pleci a potom na plnohodnotné objatie. Lukasa alias Metkova som nevidel takmer 10 rokov. Spomienky už boli zaplavené späť na nikdy nekončiacej noci v Darkroom Entertainment, našom hernom štúdiu. Spomienky na omlievanie pri našich stoloch, na pohovkách alebo občas na podlahe. Teraz to všetko vyzeralo tak vzdialene. Sadal som si vedľa neho a naznačil som barmanke. Aká je zábava žiť v simulácii, povedal. Tak to trochu neokoreníš. Už si skúšal možnosť šatníku. Vyzeráš ako zmetený pasák. A vôbec, čo je na tej simulácii tak extra? Ja tu len pracujem. A keď si mi dal túto prácu, nepovedal si, že musím pracovať s tebou. Myslíš si, že by som mohol využiť túto príležitosť len preto, že som... Zastavil sa. Ale mohol som dokončiť myšlienku za neho. Pretože som stále dobre platený programátor s kariérou. Pauza sa zmenila na nepríjemnú, až kým barmanka neprerušila ticho. Dáva vám ten chlap zabrať? Opýtala sa. Stretol som sa s jej pohľadom a musel som sa asi príliš dlho zízať, pretože nadvihla obočie. Áno, povedal som nakoniec. Je to debil. Zachichotala sa a hrávo sa na Lukasa oškrnula. Prosím, snažte sa neodstraniť mojich zákazníkov, pán Metkal. Tisíckrát prepáčte, pani Roxy, povedal Lukas a nahol sa do baru. Povedz, mohol by som ťa presvedčiť, aby si môjmu kolegovi pripravila môj obvyklý gin s tonikom? Dobrá pamäť. Jasná vec. Akú prácu vy dvaja spolu robíte? Opýtala sa. My sme za rukou kvality. Žmúrkol na mňa Lukas. Sme pravdepodobne najlepšie platení beta testery na svete. Aspoň v tomto svete, povedal som, ale to mi vyslúžil len viac zmetený pohľad od Roxy, keď sa pustil do miešania našich nápojov. Nie je niečo, povedal Lukas, keď sa to zdialila. Celý večer som jej robil môj osobný Turingov test. Stavím sa, že áno, pokrutil som hlavou. Vieš, že existuje jednoduchší spôsob, ako zistiť, či je skutočná. Zamával som a mal som späť svoj holografický displej a ukázal som na fialový diamant, ktorý sa objavil nad hlavami všetkých simulovaných postav v prekrytí. Vedľa Roxy sa zjavil nový priesvitný box s jej menom a informáciami o pozadí. Odohnal som ho mávnutím preč. V tom nie je žiadna zábava, povedal Lukas. A myslím to vážne. Takéto veci, táto úroveň umelej inteligencie. Toto je typ veci, o ktorých som snímal v práci, keď som bol v Dark Room. Je naozaj dokonalá, všetko je tu. Ak si to nevšimol. A vieš, čo na tom najhoršie? Čo je to?
Zamrmlal som a pozeral, ako Rock si krúti ľadovými kockami okolo pohára. Najhoršie na tom je, že nepotrebovali, aby som to kódoval. Vždy som si myslel, že to budeme ty a ja, kto postaví takéto miesto. Aspoň sme stále toho súčasťou, predpokladám. Roxy pred nás postavila naše nápoje, ozdobené citrónom a vetvičkami rozmarínu. Luka s uznením prikývol a odpil si. Dokonca je ten prekliatý alkohol dokonalý, povedal. Každopádne, ako prebieha testovanie na tvojej strane? Moja odpoveď bola prerušená rachotom rozbijajúceho sa skla a následným výkrikom. Bolo to hrdelné, také intenzívne a nečakané, že moje sústredenie bolo okamžite narušené. Pocítil som nával paniky ako ľadovej vody po chrbte. Otočil som sa a uvidel som stolík, ktorý sa prevrátil na bok, muž sa krútil na podlahe. Žena sa k nemu prirútila, ale on ju chytil za ruky a odhodil dozadu. Drž sa odo mňa, kurva, ďalej! Zakričal, keď sa zapotácala späť. Príliš tvrdo som položil svoj drink a velial som gin na bar. S voľnou rukou som si znova nasadil prekrytie, čím som potvrdil, že ľudia boli tiež testermi. Lukas už bol na nohách a ponáhľal sa na pomoc. Sledoval som ho. Nemôžem dýchať, skríkol muž. Nemôžem kurva dýchať. Sobuď ma, nič z toho nie je skutočné, mrznem, topím sa, pustí ma von. Čo sa stalo? Spýtal sa Lukas ženy. Vyzerala vystrašene. Pred minútou bol v poriadku. Zrazu si myslí, že v skutočnom živote umiera, že v skutočnosti nie som skutočná, pretože to asi tiež nesítim. Znie to ako SAS, povedal Lukas pohľadom predtým na mňa. SAS? A nie náhodou SS? Vyhrkol som hlúpo. Nie, ty idiot. Čítal si vôbec formuláre, ktoré nám dali podpísať? Syndrom akutného solipsizmu. Je to potenciálne riziko úplného ponorenia. Lukas si krákov vedľa muža, ktorý sa teraz triasol z hlavou nepohodlne opratou o nohu stoličky. Hej, kamoš, povedal Lukas. Budeš v poriadku. Netopíš sa. V skutočnom živote dýchaš v pohode. Povedali nám, aby sme si dávali pozor na tieto príznaky. Pamätáš? Nie je na tom nič vážne. Musíš stať, aby si to mohol nahlásiť. Technici by mu pomohli, keby bol naozaj problém, povedal som druhému testerovi. Vyznelo to skôr ako otázka než konštatovanie. Prehltol a prikývol. Cez rameno som videl známu tvár. Mara? Mara sedela v bare. Jej dlhé tmavé vlasy rámovali zvláštny výraz, niečo ako ľútosť, keď sledovala ten rozruch. Myslel som si, že určite zasiahne by mi pomohla. Simulácia bola napokon jej projekt. Ale namiesto toho si vzala od Roxy niečo, čo vyzeralo ako Martini a vypila to jedným dúškom. Potom niečo Roxy povedala, čo som nepočul. Postavila sa a odišla. Naozaj si tu, ubezpečil Lukáš nášho kolegu, ktorý stále hral rolu záchranára. Skúsi spomenúť, ako sa sem dostal. Pozrel som sa späť na Marino prázdne miesto. Roxy utierala pult. Cítil som, ako sa mi žalúdku usadil nepokoj. Pamätaj si, ako si sa sem dostal, pomyslel som si. Cesta výťahom bola taká dlhá, že som skoro zaspal. Zobudil som sa vyľakaný, ako by som padal. Ak si to ostatní ľudia všimli, ušetrili ma od akéhokoľvek komentovania. Jediný, kto sa na mňa pozeral, bol môj vlastný krvobodletý odraz v chromovanom obložený výťahu. Ježiš, vyzeral som ako hovno. Posraný jetlag. Ale ako dlho sme zostupovali. Sotva som dokončil vybaľovanie, pracovníci nadácie mi zaklopali na dvere. Uviedli ma dole s ostatnými potenciálnymi testermi do suterénu horskej chaty. Odtiaľ sme nastúpili do výťahu. Bolo to pred minútami, ale pripadalo mi to ako včera. Hlúpo som sa zachichotal, keď som si spomenul na neznesiteľne dlhé časy na čítanie vo väčšine hier od Dark Room. Stalo sa z toho niečo ako inside joke. Uväzni našich hráčov vo výťahoch, keď sa načítala nová úroveň. Bolo to nutné zlo na udržanie pripojenia. Niektorým našim masochistickým fanúšikom sa to dokonca páčilo. Takže tu ste skryli obrazovku na čítania, povedal som, aby som prelomil ľady. Žiadna odpoveď. Buď to neboli hráči, alebo ti zažívali jetlag. Alebo možno len nie som vtipný. Nie, je to oveľa nižšie, povedala nakoniec žena vedľa ovládačov. Pozrela sa na mňa a chápavo sa usmiela. Aspoň vyzerala, že je dobre oddychnutá. Vlajúce čierne vlasy splývali dolu laboratórnym plášťom až po okraj menovky. Doktorka Mara Drost. Poriadne sa ochladzuje, povedal nejaký muž.
Uvedomil som si, že vidím svoj dých a objal som sa rukami. Musí byť zima, aby počítače fungovali, povedala Mara. Preto sú všetky servery zatiaľ držané pod zemou. Nadácii to šetrí náklady na údržbu a chladenie. Výťah zazvonil. Keď sa dvere otvorili, všetko, čo zostalo z mojej omamenosti, zmizlo vo vlne úžasu. Lukas, do čoho si ma tu sakra dostal? Vystúpili sme do toho, čo sa spočiatku zdalo ako nekonečná čierna prázdnota prešpikovaná ostrými vodkami bieleho svetla. Keď sa moje oči prispôsobili, rozpoznal som niečo ako závesné môla, kde boli drôty zavesené nad nami. Akokoľvek jasné a početné boli svetlá, sotva dokázali osvetliť obie masívnej podzemnej jaskyne. K stenám dopadol len ten najslabší dojem svetla, akurát na to, aby som v diaľke rozpoznal zával z mramorového kameňa. Hore nad križovatkou umelo vytvorených môl vrcholil klenúci strop v úplnej tme. Vítajte v bunkri, povedala Mara. Pokynula nám po ceste so stĺpou lampy ďalej do jaskyne. Vyzeral to, ako by niekto teleportoval vnútornosti nejakého výskumného zariadenia hlboko do nory. Studená oceľ a betón boli zatavené do prírodného kameňa s praktickosťou, ktorá nedokázala zakryť zvláštnu krásu jaskyň. Prešli sme cez impozantné predialové dvere a cez most, ktorý sa kolel nad jazerom s vodou lesknúcou sa ako čierne sklo. Nadácia naozaj postavila toto miesto? Povedala hromenášená. Muselo to stáť veľa peňazí. Nie tak celkom, povedala Mara bez prerušenia kroku. V skutočnosti ľudia toto miesto stavali tisíce rokov. Staroveky ľudia skúmali tieto jaskyne a objavili ich ložiska soli. Ťažili ho stáročia počas temných vekov, až kým nebolo zapečatené. Prečo to bolo zapečatené? Opýtal som sa. Záznamy o tom sú nejasné. Čo vieme je, že sovietská vláda ho vykopala, aby ho použila ako protiatomový kryt v prípade jadrovej vojny. Musíme im poďakovať za väčšinu infraštruktúry vrátane geotermálnych extraktorov. Po studenej vojne bol opäť zapečatený, keď sme ho nekúpili. Takže, aby som sa dokončila odpoveď na svoju prvú otázku, áno, stálo to veľa peňazí. Sledoval som prehliadku a premýšľal som nad tým, kto investoval toľko kapitálu do nadácie kvôli technológii virtuálnej reality. Isté, radi by sme to dostali do rúk do Darkroom, ale ani na vrchole nášho úspechu sme neboli v pozícii kúpiť zasranú podzemnú rúskú základňu. Niečo tu nesedelo. Napriek tomu bol plat na úrovni, ktorú si len ťažko dokázal predstaviť niekto, kto vyučuje herný dizajn vysokoškolských študentov. Ale bolo tu ešte niečo, takmer nostalgické. Zdalo sa mi, že neuž to bolo čokoľvek. Bola to šanca dostať sa na úroveň ďalšej novej veci. Ak by sa to ukázalo ako prelomové, možno by som sa v tomto odvetví opäť presadil. Nakoniec sme prišli k druhej mohutnej klenbe, jasne pretvorené nejakou ťažkou technikou na hladký, dokonale pravouhlý sklad. Fluorescenčné svetla svietili cez mrieškované mola, ktoré sa tiahli na desiatkami valcom z nehrdzavajúcej ocele, pričom každý z nich bol sotva väčší ako človek. Jemné dunenie strojov sa rozliehalo celou miestnosťou. Technici prebehli medzi počítačovými terminálmi pozdĺž vonkajších stien. Poďte, pokynula Mara našej skupine po schodoch na mola. Prvá skupina je tam už týždeň. Poobzerajte sa tam. Ostatní sa k vám pridajú v rámci simulácie. Z vrchola chodníka sme videli dôvodovalcov. Mnohé boli prázdne, zvyšok držal ľudí plavajúcich spriamene v nejakej tekutine. Mali dýchacie masky, nie nepodobné potápačským regulátorom a vyzerali byť bezvedomí. Tie valce sú pody a umožňujú totálnu zmyslovú depriváciu, pokračovala Mara. V skutočnosti sú bližšie k pozastavenej animácii. V tomto stave môže váš mozog interpretovať zmyslové podnety zo simulácie ako skutočnú náhradu toho, čo práve zažívate. Mara pozrela dolu na obsadené pody. Teraz sú v úplne inom svete. Mesto, ktoré sme teraz postavili na testovanie, je len začiatok. Svety, ktoré môžeme vybudovať, skutočne neexistujú. Keď Mara zdvihla zrak, zdalo sa, že číta výrazy na našich tvárach. Všetko je v úplnom bezpečí, dodala rýchlo. Máme na mieste celý lekársky tím, 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Sama som niekoľkokrát bola ponorená a pridám sa k vám všetkým. Má niekto nejaké obavy? Pravdepodobne sme už vnútri, zamyslela sa istá žena. Všetci sa k nej pomaly by otočili a ona vysvetlila. Premýšľajte o tom. Ak niekedy skutočne dokážeme spustiť simuláciu reality a existuje len jedna skutočná realita,
Potom je pravdepodobné, že sa práve teraz nachádzame v nejakej forme simulovanej reality. Niekto namietal a zdalo sa, že skupina okamžite vybuchla do hlbokej filozofickej debaty na túto tému. Termín Quantum Hall Effect bol dosť často vypľúvaný tam a späť. Viac menej som vedel stredoškolskú fyziku a tak som sa držal ďalej od tejto diskusie. Len som civil na polonohých ľudí dole, znášajúcich sa v nejakom lucidnom sne. Srad na to, pomyslel som si, čo môžem stratiť? Nebolo žiadne peklo, kým sme ho nepostavili. To je to, čo Mara povedala Roxy počas záchvatu paniky nášho kolegu. Spýtal som sa Roxy zo zvedavosti, keď sa situácia upokojila. Vieš, čo ty myslela? Spýtal som sa. Netuším, povedala Roxy a potom sa spýtala, či chcem ďalší drink. Naozaj by som sa vrátil do práce, odmietol som. Tak dobre, veľa šťastia s betatestom, žmurkla na mňa. Nechal som Roxy samú, aby som pokračoval v nočnom prieskume. Pre túto prácu neexistovali žiadne pravidlá ako také. Ale sme museli stráviť čas na tomto mieste, ako sme považovali za vhodné a nahlásiť akékoľvek nedostatky v skúsenostiach. Rozhodol som sa, že aby som si dal nejakú štruktúru, prekročil som hranice tohto mesta. Bolo modelované ako malebné malé letovisko v horách. Ulica pred Roxys sledovala zákrutu okolo okraja mesta. Priečilia obchodov čilili nízkej dláždenej stene na druhej strane cesty. Zatým sa kopec zvažoval to procedurálne z vytvoreného lesa, borovíc, ktorý sa tiahol až k zahmlenému horizontu. Jasne vychádzal zo skutočného terénu nad bunkrom, no samotné mesto bolo fikciou. Prechádzal som sa od poličného osvetlenia k poličnému svetlu a ťahal som prsty po drsnej štruktúre kamennej steny. Mierny vánok šušťal siluetami stromov a jemne ma ovieval. Zavrel som oči a zhlboka vdychoval sviežu, vždy zelenú vôňu. Každá drobnosť pocitu bola taká skutočná ako čokoľvek, čo som kedy zažil. Sníval som o generácii hier, ktoré by sa určite zrodili z tejto technológie. Dokonca aj tie najpôsobivejšie tituly VR od Darkroom by sa v budúcnosti zdali primitívne a zastarané. Zrazu sa vánok nepríjemne a prudko ochladil. Nejaký prvotný zmysel mi povedal, aby som sa vytrhol zo sna. Niečo nebolo v poriadku. Vrátili sa mi Marine záhadné slova. Uvedomil som si, že kráčam v tme. Poličné osvetlenie bolo zhasnuté. Zmetne som sa otočil a videl som, že som minul pol tucta zhasnutých svetiel bez toho, aby som si to všimol. Aj výklady boli prázdne a mŕtve. Rozmýšľal som, či som nenarazil na nejakú nedokončenú oblasť. Zmenil sa aj zvuk vetra. Nie, nie vietor. Stromy. Za mnou, tam kde ešte fungovalo poličné osvetlenie, sa v jemnom vánku miešali stromy. Ale v tmavej oblasti stáli úplne nehybne. Ako by zamrzli. Už som premýšľal, ako to formulovať v správe o chybe, keď som si uvedomil, že nie som sám. Vpredu, opretý o rozbité poličné osvetlenie, bol tieň muža. Kráčal som k nemu a dúfal som v nejaké potvrdenie, že aj on vidí to isté. Váhal som sa však na polceste medzi môjim pouličným osvetlením a jeho. Niečo s ním nebolo v poriadku. Zvláštne sa krútil, ako by ho chytil nejaký krč. Na chvíľu som myslel na testera v Roxys, ktorý sa zvíjal od bolesti. Ale nie, toto bolo iné. Tento muž plakal. Chlad vstúpil. Zaplakal chrapľavým hlasom, zdanilo pre seba. Už som sa chcel spýtať, či nepotrebuje pomoc, keď sa oblaky roztrhli a oba nás zaliali mesačným svetlom. Stúhla mi krv v žilách. Starý muž bol vyschnutý a vychudnutý, o niečo viac ako kostra. Nemal na sebe nič iné, len tie isté neoprénové šortky a nylonové postroje, aké sme všetci dostali v skutočnom živote predtým, než sme vstúpili do podov. Stávce jeho chrbtice chorobne trčali na bledom, lesnúcom sa mese jeho chrbta. Neveriacky som mával rukou za svoj holografický prekryv. Nič sa nestalo. Potreboval som vedieť, či je to skutočné, či skutočný. Zamával som znova a potom znova. Nefungovalo to. Nemožné, pomyslel som si a skúšal som to ďalej. Moje zbeselé gesta museli pútať starcovú pozornosť, pretože konečne zdvihol hlavu. Dlhé pramienky bielých rozčesaných vlasov sa rozdelili, aby odhalili rovnaký dýchací prístroj, aký sme všetci nosili. Tam, kde by bola jeho kyslíková trubica, bola iba roztrhaná ošúchaná guma. Jeho krvopodliaté oči sa šokom otvorili. Upriali sa na mňa s rovnakým prekvapením a zdesením, aké som musel odrážať ja na neho. Počul som, ako sa jeho mučený dých zintenzívnil. Nemohol by si tu byť, zavrčal napokon. Vrhol sa ku mne. Ohromený som neskoro zareagoval. Jeho mokré mrazivé ruky našli môj krk v dusivom zovretí. Musíš sa zobudiť, zavrčal a zovrel pevnejšie.
Nemohol som dýchať. Nemohol som kričať. Iba panika. Pokúsil som sa vypáčiť jeho ruky z mojho hrdla, ale boli príliš klzké od tej istej tekutiny spodov. Moje ruky sklzli po jeho šlachovitých rukách a vtedy som si to všimol. To hlúpe tetovanie. Dead Squirrel. Veverička držiaca katanu v posratom čiernom atramente. Metkov ma tak obil na slavnostnom otvorení našej prvej hry, že ma dokázal presvedčiť, aby som dostal to prekliaté tetovanie na seba. Bolo to moje vlastné alter ego na mojom predlaktí, aby som sa vyrovnal jeho. A tam to bolo, rozmazané a vyblednuté, ale nezameniteľné. Na tomto mužovi z kože a kosti mal moje tetovanie. Pozrel som sa na jeho tvár, aj keď som skoro nemohol dýchať. To poznanie ma zapalilo vlnou chladnej hrôzy, ktorá zmietla môj zdravý rozum. To som bol ja? Bol som to ja? Absurdnosť mojej situácie mi dala náhly prúd sily, snovu energiu a odhodil som prastarého dvojníka. Zapotácal sa a ja som zalapal po vzduchu. Práve keď som si myslel, že sa na mňa znova vrhne, niečo sa mihlo v diaľke. Zrazu, len na chvíľu, bola obloha jasnejšia ako cez deň. Náhly zával svetla tvora tak ohromil, že zdesen hľadal za zdroj za horizontom. Nie. Zakňoča pretrvajúcej žiare výbuchu. Vyžil som moment a utiekol. Ako som to urobil, zvuk ako prasklenie hromu pre všetko prehlúšil. Ďalšie explózie vybuchli cez horizont ako blesk. Každý svetelný záblesk odhalil miesto ako úplne iné. Rozbité ruiny, pusté a rozpadnuté. Nikdy to nedokončia, skríkol tvor. Nikdy to nedokončia. Jeho výkriky zastali nesúvislým kvílením zúrivosti a agónie a potom úplne zmizli v burácajúcom hrome. Keď som sa konečne dostal späť do dobre osvetlenej oblasti, celá kakofónia prestala. Ozýval sa len jemný zvuk vánku a v mojom uchu mierny tinnitus. Môj holodisplej konečne zareagoval. Bežal som ďalej a hľadal som Marino polohu na zozname používateľov. Našiel som ju na streche najvyššej budovy v meste. Sedela na riemce, fajčila cigaretu a popíjala víno z kryštálového pohára. Pozdravila ma bez toho, aby spustila oči z panorámy mesta, ktorá sa pre ňou rozprestierala. Nezdalo sa, že by ju to znepokojilo. Že som zbesila breptiaca troska zlapajúca po dychu. Snažil som sa vysvetliť, čo sa práve stalo. Postavila sa ku mne len tvárou, aby si doplnila pohár z fľaše, ktorá ležela vedľa nej. Jej vlasy strápaté vetrom rámovali rovnaký ľutostivý výraz, aký nosilo v bare. Čo to kurva bolo? Dožadoval som sa. Odmietala omyklo plecami a znova sa odvrátila. Zdalo sa, že hľadí na tiežnú súčasť mesta, z ktorej som práve utiekol. Áno, malý, povedala. Jej nedostatok záujmu bol poborujúci. Nepočúvala? Bolo je to jedno? Chcem von, povedal som pevne. Zobuď ma, okamžite. Potiahla cigaretu a potom odhodila popol zo strechy. Obávam sa, že to nie je možné, povedala. Sloboka som sa nadýchol a snažil sa potlačiť svoj hnev. Doktorka Droste, povedal som pomaly. Mara, spím v jednom z tvojich modulov, viem, že ma môžeš oživiť. Zdalo sa, že to považuje za zábavné. V jej osobe však praskalo niečo iné, ako by sa sama snažila s niečím vyrovnať. Bola opýta? Už som ťa oživila, povedala nakoniec. Už dávno. O čom to rozprávaš? Povedal som neveriacky. Sme tu. Doslova sme práve začali. Tento prípad sa práve začal. Povedala, ako by objasňovala situáciu. Môj smetený výraz je musel povedať niečo iné. Všetko je také živé však? Pokračovala a gestikulovala cez celú krajinu. Poďakovali sme vám testerom. Bol to iteračný proces. Za každým, keď sme simuláciu znova spustili, vaše skúsenosti nám pomohli vyladiť ju o niečo viac. Za každým sme boli o niečo bližšie k dokonalosti. To nedáva zmysel. Zaškrípal som zubami. Mara mala byť profesionálka, na ktorú sa môžeme všetci spoľahnúť. Bola našim záchranným lanom. Verili sme jej. Teraz chrlila nezmysly. Ako môžem byť v simulácii, keď sa s tebou práve rozprávam, ak si ma už zobudila? Pretože ty si tiež kópiou, povedala. Kópiou tvojej pôvodnej mysle. Dofajčila cigaretu a zahodila ju. Preto si musel byť v tých podoch tak dlho, ako si bol. Nazvali sme to zmrazený sken. Prečo? Začal som mudrovať, no cítil som dýchavičnosť. Začínala sa mi točiť hlava, bolo mi na odpadnutie. Toto nemôže byť pravda. Bol to celý účel nadácie, povedala.
Jedna vec je vybudovať dokonalú virtuálnu realitu. Naši dobrodinci chceli, aby sme dokázali, že je možné nahrať do nej mysel. Chceli žiť večne, vo vnútri. Pokračovala, ale nemohol som sledovať jej žargon. Niečo objavovanie nervových korelátov vedomia. Nie. Prerušil som ju vrčaním. Moja hlava bola ako v vode. Myslím, ak je to všetko pravda, prečo mi to hovoríš? Už na tom nezáleží. Mykla plecami. Za každým, keď sa simulácia opakuje, vymaže predchádzajúce inštancie a začne znova s novými kópiami. Vždy. Myšlienkami som sa vrátil k tým dlhým nocem v Dark Room. Sedieť za stolom, prechádzať sa po chodbách, ležať na gauči v oddychovej miestnosti. Po celú dobu naťahovali na najnovšiu verziu našej hry. Vyleštený konečný produkt bol výsledkom nespočetných iterácií. Stretnutia pri tabuli, ladenia, redesign, znova a znova, verzia za verziou. To všetko len pre videohru. Ale niečo také zložité ako toto miesto? Koľko verzií bolo potrebných, aby sa dostali tak ďaleko? Desiatky? Stovky? Takže ste nás zavraždili, povedal som, konfrontujúc jej pohľad. Znova a znova. Myslím, že toto je jeden spôsob, ako sa na to pozerať, povedala Mara. Chcel som sa rozkričať o tom, že ako inak sa na to mám pozerať. Vedel som však, že je to zbytočné. Pri všetkom mojom hneve a zmetku som tu nemal čo robiť. Rozhodol som sa nechať Maru na pokoj a urobiť jej nume, ktorú som mohol, a to pohodovať späť k Roxis a čo najskôr sa omračujúco opiť. Už som chcel ísť dole, keď som si na niečo spomenul a otočil som sa späť k nej. Prečo si povedala? Čo si povedala, Roxy? Čo? Teraz bola na rade ona, aby vyzerala zmetenie. Povedala si, že peklo neexistuje, kým ho nepostavíme. Ak je toto miesto také dokonalé. Prečo si to povedala? Potriasla hlavou znova a pozrela sa na tmavú statickú časť mesta. Anomálie, povedala. Nie si prvý, kto ich vidí. Ale ja, nepamätám si ich. Nie z predchádzajúcich iterácií. Mala by som si pamätať. Sklonila hlavu a zavrela oči. Neležala som v bunkri, keď som vám povedala, že som bola predtým ponorená. Som rovnako kópiu ako vy. Jediný rozdiel je v tom, že skenujem pravidelne. Mala by som zapamätať každú predchádzajúcu verziu, pokiaľ tu nie som, aby som mohla skenovať. Zhlboka sa nadýchla a striasla sa. A chyba takéhoto rozsahu sa nestane len tak náhodne alebo cez noc. Je to znamenie, že hardware zlyháva. Už nejaký čas zlyháva. A len, že servery boli vyrobené na mieru pre miliardárov, ktorí chcú žiť večne. Sú držané hlboko pod zemou v perfektných podmienkach. Mohli by bežať 1000 rokov, možno dlhšie. Ak nezostal nikto, aby ich vypol, povedal som a spojil si všetko dokopy. Začula sa ku mne s čerstvými slzami, ktoré stekali po tvári. Myslel som na bunker, chladnú prázdnotu prázdnych jaskýň hlboko pod hrami. Myslel som na blikajúce terminály, ktoré sprevádzali len vyschnuté kostry. Geotermálne extraktory bzúčali za starými a zlovesnými sovietskými priedelmi, ktoré sú teraz a navždy zapečetené proti nejakej vonkajšej apokalypse. A ešte niekde hlbšie, v rámci nejakého stále bežiaceho počítača, si ma môj vlastný dávno mŕtvý duch stále márne pokúšal prebudiť to simulácie, uviaznuté v nekonečnej slučke. Zamareným pohľadom sa zdalo, že tmavý kúsok mesta sa zväčšuje a atramentovo čierne úponky o ústatiny sa šíria z jednej pouličnej lampy na druhu. Vietor sa ochladil a s ním prišiel vzdialený zvuk. Slabý, ale známy. Ako kvílenie niečoho strateného a vystrašeného. Mávnutím som otvoril svoj holografický displej a začal som hlásiť chybu. S.A.S. Čaute. Tak, ako sa vám páčila Kirbypasta? Táto konkrétna sa teda prekladala veľmi, veľmi, veľmi dlho. Pretože má skoro pol hodinu. Kto som sa započil pri nej, tak dobre sa páčila. Ak áno, tak hoďte like, alebo prípadne odber, ak sa vám páčia Kirbypasty a tento content. A taktiež ďakujem Stefanovi Millerovi za anglickú verziu. A my sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a čaute.